Kauza vlastníkov chát v Oraviciach je svojím spôsobom unikátna, ale ešte unikátnejšie bolo obvinenie bývalého riaditeľa katastrálneho úradu tým, že vydal pokyn podriadenej, že porušil zákon. Tohoto obvinenia ho okresný súd v Námestove zbavil. Chatári v Oraviciach si po roku 2000 riadne kúpili pozemky pod chatami, ktoré si ešte v minulom režime postavili podľa zákonného stavebného povolenia. Správa katastra v Tvrdošine ich aj riadne zavkladovala, za čo zaplatili minimálne 8 000 korunový poplatok. Zavkladovanie sa však nepáčilo Urbáru Tvrdošín, ktorý vlastní väčšinu pozemkov v Oraviciach, a na jeho podnet okresný prokurátor zavkladovanie pozemkov spochybnil. Ľudia zostali vtedy zaskočení, pobúrení a nahnevaní. Neviem, u nás asi tá demokracia má ťahá za kratšie konce. Nespávam, čo vám poviem. No. To sabotáž pred zákonmi. To sa takto predsa nemôže robiť. Vždycky sa neskúmali a fakty a skutočnosti, ktoré sme uvádzali. Ešte si pripomeňme, že pozemky poľnohospodárske družstvo predalo v súlade s reštitučným zákonom. Pozemky pod chatami sa jednoducho nevracali. Prečo teda Urbáru Tvrdošín, ktorý vedie Ivan Šaško, mimochodom aj primátor Tvrdošína, prekáža, že majitelia chát si kúpili aj pozemky pod nimi? Iba tak môžu bezproblémovo prebiehať dedičské konania a iné právne úkony. Veď mimochodom Ivan Šaško už v roku 1988, vtedy bol predseda MNV, si pozemok pod chatou tiež kúpil. Pán primátor, ale nebudeme rozprávať. Ja nebudem rozprávať, naozaj, nehnevajte sa. Veď on takisto si kúpil pozemok od družstva. On aj títo ďalší, ktorí sú to. A oni to majú dobre a my to máme zle. To je ako keď si povieme rožky kúpiť, vy si kúpite dobre a ja som ich zle kúpil. 6 rokov sa trápia, nemôžu narábať so svojím vlastným majetkom. Na pozemku je momentálne plomba niekoľko rokov, nemôžu ho darovať. Každým rokom sú o rok starší a vyzerá to tak, že niekto vlastne len čaká na to, kým majitelia tých pozemkov pozomierajú a tie problémy zostanú záťažou pre ich následovníkov, pre ich deti. Nuž na úradoch v Tvrdošíne sa zbiehajú naozaj zvláštne nitky motívov. Na správu katastra v roku 2010 prichádza 23-ročná Lívia Jančeková, dcéra zástupkyne primátora Šašku a členky dozornej rady Urbáru. Prerušila správne konanie týkajúce sa majiteľov chát v Oraviciach, teda na liste vlastníctva si našli plombu. Juraj Bernaťa, ktorý nastúpil ako riaditeľ správy katastra do funkcie v roku 2011, považuje tento postup za protizákonný a 3-krát vydal pokyn, aby Lívia Jančeková vec riešila. Stálo ho to hlavu a slečna Jančeková ho zažalovala za vydieranie, veď mala splniť pokyny svojho nadriadeného. Cieľ bol odsúdiť Bernaťáka, tak ako som bol odvolaný z funkcie riaditeľa správy katastra. No a pokračovalo to, ako som povedal aj na súde, za všetkým je predseda Urbáru Tvrdošín, pretože sa potreboval zbaviť Bernaťáka, ktorý chcel na správe katastra robiť tak, ako píše zákon, a samozrejme, aby aj zamestnanci, ktorí rozhodujú o návrhu na vklad, zapisujú listiny, postupovali podľa zákona. Keby som vám vyprával o správe katastra, však to je automatický názov, že je to správa katastrofy, ktorú zabezpečuje katastrálny úrad Žiline. Odvolali tam riaditeľa, ja sa čudujem, rozumiem, jedného človeka, ktorý mal záujem nič len zákonnosť, aby mali dôveru občania. Dneska ja ako primátor mesta, ja keď zadám nejaké úlohy, to ja vydieram pracovníkov? To snad nie. Chceli sme osloviť aj pána primátora Šašku, ale kvôli jeho práce neschopnosti sa nám to nepodarilo. Žalobou na Juraja Bernaťáka sa zaoberala pred pár rokmi aj generálna prokuratúra. Raz rozhodla v jeho prospech, inokedy opačne. Okresný súd v Námestove pred mesiacom Juraja Bernaťáka zbavil žaloby vydierania. Ja som osobne veľmi rád teda, a môžem povedať nielen ja. Ja som dostal niekoľko telefonátov od občanov, ktorí ma poznajú, ktorí poznajú tú problematiku v rámci okresu Tvrdošín, že sa mi podarilo, samozrejme nielen teda mne, ale snažil som sa teda presvedčiť aj Senát, aj pani sudkyňu v tom, že nič som nezrobil nezákonné. A to je pre mňa teda zadozučinenie, že to bolo takto prijaté. Ľudia na Orave, nielen ja, poznajú Bernaťáka ako čestného a prísneho človeka. To znamená, že
pravdepodobne aj na tom úrade, ja si to tak vysvetlím, žiadal vykonanie úlohy v súlade so zákonom a som veľmi rada, že vlastne súd mu dal za pravdu. Bodaj by takých bernaťákov na Slovensku bolo viacej. Okresný prokurátor sa na súde v Námestove nechal počuť, že sa odvolá. Zaujímal nás jeho motív, ale do uzávierky sme odpoveď do redakcie nedostali. Nuž čo dodať? Nie je na Slovensku zbytočne veľa sporov, súdnych konaní a úradných zásahov a aj tam, kde by stačil zdravý sedliacky rozum. Samozrejme, ak nám ešte ostal. Verím, že aj krajský súd posúdi to, že nemôžem byť ja odsúdený alebo vôbec obžalovaný za vydieranie, keď ja som si plnil povinnosť zo zákona.